Čaute, zdravím vás na určite skvelý otvárací kongres Paralelní polis a Inštitútu kryptoanarchie. Je mi dosť ľúto, že nemôžem byť teraz s vami, aj keď som na tomto projekte participoval, ale bohužiaľ sa mi do toho dostal mesiac cestovania, takže otázky a odpovede dúfam, že sa mi podarí zodpovedať zo Singapuru pomocou videohovoru. Ale chcel som vám predovšetkým povedať o tom, že vnímanie slobody a sloboda ako taká nie je len niečo, na čo má zásadný vplyv externé prostredie, ale je to niečo, čomu môžeme výrazne dopomôcť my nejakým našim správaním a nastavením. A jeden z takých pekných príkladov, kedy som si to uvedomil, bolo, keď sme zo Stohoven robili na morálnej reforme, kedy sme posielali politikom SMS-ky, ktoré sa tvárili, že idú od ich kolegov, alebo že prichádzajú, alebo že sú odoslané od ich kolegov. A ten moment, kedy sme zistili, že všetok ten software, ktorý sme teda na poslednú chvíľu s Palom Luptákom naprogramovali, takže naozaj funguje. A vtedy niektorí členovia skupiny chceli ísť dole na cigaretu a Roman Týc povedal, že aby sme si všetci užívali tie emócie, lebo tento moment nenastane len tak hocikedy. A vtedy som si teda uvedomil, že je to ako vnímame veci, dokáže veľmi výrazne zmeniť naše fungovanie. Bol som veľmi rád, že som nemal nutkanie si zapaliť cigaretu, lebo nefajčím. A zároveň som si uvedomil, že práve to vnútorné nastavenie robí veľmi veľa z toho nášho pocitu jednak slobody a jednak aj ostatných nejakých pocitov a vnímania a tak ďalej. Potom som jedného dňa ležal na terase a pozoroval som vtáky, čo je taká taký bežný gičový spôsob, akým rozmýšľať o slobode. A tak ma napadlo, že vtáky sú slobodné preto, lebo policajti nevedia lietať. Tento výrok síce nie je pravdivý z obidvoch strán, ale hovorí o tom, že veľmi veľa vecí dokážeme robiť práve vtedy, keď nejakým spôsobom oklameme alebo obídeme pravidlá tak, že sa nás netýkajú a tým pádom nás neobmedzujú. Čiže veľmi veľa vecí v živote dokážeme ovplyvniť len zmenou postoja alebo nejakým iným spôsobom fungovania, nejakým alternatívnym pohľadom, novými vedomosťami alebo úplnou zmenou fungovania. Čiže to vnútorné nastavenie je v tomto prípade veľmi dôležité. V tejto prednáške bude nasledovať niekoľko rád a tipov, ktoré som ja zažil na nejakej mojej ceste za slobodou. Čo je ale veľmi podstatné je, že nechcem vám ani tak ponúknuť informácie, pretože informácií máte na internete množstvo, ale chcel by som vám akýmsi spôsobom sprostredkovať informáciu o tom, že tou zmenou nejakého vnútorného postoja k veciam dokáže u človeka prísť k pomerne veľkej transformácii internej. Čiže budeme si hovoriť napríklad o používaní bitcoinu alebo o iných spôsoboch vzdelávania a podobne. Ale to sú informácie, o ktorých určite viete, registrujete ich, ale veľmi málo ľudí si uvedomuje, aký radikálny rozdiel v živote dokáže spôsobiť to, že tieto veci začnete reálne aplikovať v živote. Čiže môj prvý apel je, ak sa chcete iba dozvedieť, že aké šialené veci ľudia robia, keď chcú dosiahnuť viacej slobody, tak to samozrejme sa z tejto prednášky dozviete, ale nebude to nič svetoborné.
oveľa lepšie bude, keď sa niektoré z týchto vecí pokúsite aplikovať vo svojom živote. Je to veľmi zábavné, veľmi poučné a má to teda ten nejaký želaný efekt. Dobre, moje prvé kroky so slobodou spočívali v tom, že už na základnej škole mi neboli schopní vysvetliť niektoré veci. Jednak to boli napríklad informácie, zistil som, že ten štátny vzdelávací systém nemá až tak veľa spoločného so šírením pravdy a užitočných informácií. Napríklad sme sa dozvedeli veľmi veľa mien a diel slovenských spisovateľov, ale nedozvedeli sme sa vôbec, ako fungujú peniaze, ako vznikli, na čo sú dobré, ako sa v súčasnosti vytvárajú. Nedozvedeli sme sa takmer nič o fungovaní mozgu, o drogách, o neurotransmiteroch a o napríklad možných duševných poruchách a o mnohých ďalších veciach. Čiže tie informácie niekto vytvoril za nejakým účelom a v paralelní polis a na internete a všade možne je množstvo informácií, ktoré vieme získať sami a sú oveľa užitočnejšie pre život. Len také pozorovanie je, že väčšina z nás trávi rádovo 8 hodín denne, to znamená podstatnú časť svojho života zarábaním peňazí a absolútne netuší, čo sú to peniaze, ako vznikajú, prečo im ľudia dôverujú a ako fungujú. Čiže ja osobne teda som nečítal žiadne dielo Štúrovcov alebo akéhokoľvek, alebo nie úplne akéhokoľvek, ale slovenských spisovateľov. A akorát sme sa nedávno s nejakými ľuďmi bavili, že čo sme si odniesli z týchto predmetov a koľko času sa im na škole venuje. A práve tieto užitočné informácie sme nejakým spôsobom nezískali. Čiže samozrejme najlepší zdroj informácie je internet a knihy. Tu by som odporučil knižku Jeffreyho Tuckera Liberty's Do-It-Yourself Project. Táto knižka bola inšpiráciou pre názov mojej prednášky, takže je tam množstvo ďalších tipov, ako si zvýšiť slobodu. Takým veľmi dobrým krokom k zvýšeniu slobody je hackovanie a menenie práce samotnej alebo kariéry. Ja osobne teda podnikám od minimálne 18 rokov. Predtým som vypomáhal v nejakých rodinných firmách a uvedomil som si, že je to niečo, čo vo mne prebudza kreativitu, robím na nejakom svojom piesočku, mám pocit, že niečo konkrétne vytváram, že niečo za sebou zanechávam. A podnikanie ako také nie je určite pre každého. A ak máte správne vnímanie rizika, tak vám dokáže dodať veľa slobody, ale pre mnohých ľudí je sloboda práve to, že im raz mesačne určite pípne SMS-ka s kreditom na účte. Čiže je to určite na zváženie, ale osobne si dokonca myslím, že to ani nie je nejaká priama cesta k rýchlemu zbohatnutiu, pretože podnikanie je naozaj náročné a sú tam veľmi veľké výkyvy v príjme. Ale má to rôzne teda výhody. Jedna z výhod je napríklad to, že som schopný a môžem si dovoliť odísť na mesiac na dovolenku a trošku inak si organizovať čas. Môžem skúšať veci tak, ako ich chcem skúšať ja a podobne. Čo je veľmi dôležité si uvedomiť, že podnikatelia pri dobrovoľnej výmene vždy riešia problémy ľudí. Ako to funguje?
keď si dvaja ľudia chcú vymeniť, ja neviem, hrušku za jablko, tak to ich vnímanie hodnoty hrušky a jablka nie je rovnaké. Veľa ľudí by si povedalo, že však keď si ich vymenili, tak to je pre nich vlastne to isté. Ale keď dojde k dobrovoľnej výmene, to znamená, že tam nie je použité násilie, štát, vynúcovanie a tak ďalej, tak tá výmena znamená, že moje ohodnotenie toho, čo dostanem, je vyššie ako toho, čo odovzdám. To ohodnotenie nemusí byť v peniazoch, je to aj nejaké vnímanie hodnôt. Čiže ja napríklad môžem si s kamarátom vymeniť hrušku za jablko, aj keď mi je to jedno, ale tým pádom pre mňa má hodnotu to, že pomôžem kamarátovi, ktorý dostane niečo, čo chce viac ako to, čo má. Čiže dobrovoľná výmena vždy rieši problémy ľudí. To znamená, že ak si od nás niekto niečo dobrovoľne kúpi, to znamená, že radšej získa ten produkt alebo službu, ako si cení tie peniaze. Keď si kúpim v obchode kilo banánov za nejaké peniaze, neznamená to, že si tie banány cením na tú sumu peňazí, ktoré za ne zaplatím, a znamená to, že pre mňa sú tie banány cennejšie ako tie peniaze. Keby to tak nebolo, tak si nechám tie peniaze. Čiže pri dobrovoľnej výmene vždy riešim problémy ľudí a to je veľmi pekné. Na druhej strane je to aj veľmi dobrý feedback toho, či sa mi darí. Čiže keď má moja firma alebo dokonca hackerspace alebo niečo finančné problémy, znamená to, že ľudia okolo mňa, ku ktorým sa nejakým spôsobom dostávajú tie moje služby, si ich necenia natoľko, aby boli ochotní za ne platiť. To znamená, že nič nevytváram a musím niečo zmeniť. Ak dokonca aj pri neziskovkách, ako je napríklad aj Paralelný polis alebo Hackerspace Progress Bar v Bratislave, ak má táto neziskovka finančné problémy, nie je to preto, že zlý štát nám nedal grant, nie je to preto, že ľudia okolo sú zlí. Je to preto, že ľudia si nemyslia, že to, čo robíme, má dostatočnú hodnotu. Čiže z takéhoto pohľadu je zisk miera vytvorenej hodnoty. Čím viac zisku, tým lepšie, čiže nemali by sme druhým závidieť zisk, ak ho teda zarobili pomocou dobrovoľnej výmeny, ale to neznamená, že je to jednoduché, pretože na tom trhu samozrejme funguje konkurencia a dosahovanie zisku znamená, že musím tie potreby ľudí pokryť lepšie ako ktokoľvek iný a tak, aby tí ľudia, ktorí si to kupujú, mali pocit, že niečo hodnotné dostávajú. Čo sa týka peňazí samotných, je dobré si uvedomiť, že pri podnikaní veľmi kolísa príjem. Ak ste zvyknutí na mesačnú výplatu, tak pri podnikaní to je, že robím trojmesačný projekt, prvý mesiac nezarobím nič, druhý mesiac nezarobím nič, tretí mesiac vystavím faktúru, štvrtý až piaty mesiac mi ju niekto zaplatí. Zrazu mám výrazne viac peňazí a ten príjem veľmi kolísa. Toto som si všimol teda veľmi rýchlo a zistil som, že je potrebné šetriť na život ako taký. To znamená, že aj keď som podnikateľ, tak si sám sebe vyplácam výplatu, aby som teda nejakým spôsobom mohol fungovať a mal nejaký predikovateľný príjem. A samozrejme je dobré šetriť pre prípad, že sa niečo stane. A v prípade podnikateľa je to o to ťažšie v tom, že ten podnikateľský plán a to prostredie na trhu sa môže veľmi rýchlo a veľmi výrazne zmeniť. Môže prísť lepšia konkurencia, ktorá v zásade zo dňa na deň preberie všetkých mojich zákazníkov.
A v takom prípade je dobré mať nejaké našetrené peniaze na to, aby som mohol fungovať aj v takomto prípade a pokračovať v podnikaní nejakým iným spôsobom, reformovať ten podnikateľský plán a tak ďalej. A ďalšia dôležitá vec je šetrenie na budúcnosť a hlavne teda na dôchodok. Odporúčam všetkým, aby sa nespoliehali na príjem zo štátneho dôchodkového systému. Štátny dôchodkový systém je podľa môjho názoru čierna diera. Ja to volám, že je to opiatový fond. To znamená, že budem rád, keď budem starý a veľmi chorý, tak budem veľmi rád, keď mi dôchodok vydrží aspoň na lieky proti bolesti. Ale na všetko ostatné na dôchodku musí mať našetrené. Tu platí čím skôr, tým lepšie. No a samozrejme najlepšia investícia je investícia do seba. Čiže keď sa dokážete niečo naučiť, niečo zažiť, niečo vyskúšať, niečo, čo vás posunie ďalej, je to určite lepšia investícia ako kúpa akcií firmy, o ktorej nič neviete a nemáte ju reálne ako ovplyvniť. Čo sa týka toho, že aké peniaze, tak samozrejme, ako ste už určite zistili na tomto hackerskom kongrese, nemáme až tak veľmi radi mnohí z nás štátne meny. Na tomto grafe, ktorý vidíte na obrazovke, sú ceny ropy, ktoré sú uvedené od roku 1950 až do roku cca 2010. Nie je tam česká koruna, ale už len to euro je veľmi zaujímavé. A pred zavedením euro reprezentuje na tomto grafe nemecká marka. Takže aby ste sa nečudovali, že ako je možné, že je tam v roku 1975 euro. No a ako vidíte, tak v roku 1950 ste za rovnaké množstvo ropy zaplatili cca takú istú hmotnosť čistého zlata, ale napríklad britská libra, keď sa pozrieme na ten graf, kolísala veľmi výrazne, sú to tisícky percent. To znamená, že ak by ste si v roku 1950 ušetrili jednu zlatú uncu a príslušné množstvo eur, dolárov alebo ekvivalentu českých korún alebo britskej libry, tak momentálne by ste si zaň nekúpili ani zďaleka také množstvo ropy. Nie je to samozrejme iba problém alebo iba otázka ropy. Rovnaký problém by ste mali pri rôznych iných komoditách, službách a tak ďalej. Čiže ak vám ide o šetrenie peňazí a šetrenie na dlhú dobu, tak myslím si, že historická skúsenosť so zlatom je v tomto prípade najlepšia. To zlato samozrejme nezarába, negeneruje úroky, je to proste kus kovu, ktorý si relatívne stabilne drží hodnotu. Mnohí ľudia, keď sa dozvedia, že šetrím v zlate, tak majú hneď pripomienky, že pozri, teraz zlato kleslo 20% alebo 30% a podobne. Áno, lokálne fluktuácie v cene zlata samozrejme fungujú, existujú, ale stále to nie sú tie tisícky percent, ktoré vidíme na inflácii a na raste cien denominovaných v štátnych fiat peniazoch. Okrem toho, tie peniaze, ktoré tlačí štát, sa používajú na tzv. Skryté zdanenie, ja to volám, že skryté štátne kradnutie cez infláciu a podporovanie rôznych vecí, s ktorými nesúhlasím.
Ten mechanizmus nie je až taký zložitý, ale nejdem ho vysvetľovať, nie je až taký podstatný, ale myslím si, že investovaním do štátnej meny alebo štátnych dlhopisov podporujem veci, s ktorými nesúhlasím. Čiže úplne konkrétna moja stratégia, čo sa týka peňazí, je 20% všetkého, čo zarobím, ide do zlata. Ideálne do fyzického zlata, to znamená, že fyzické mince, ktoré musia byť samozrejme niekde bezpečne uložené. Bezpečne neznamená, že mám certifikát od banky a tomu dôverujem, ale naozaj fyzické mince, ktoré niekde mám. Ak by ste nasledovali túto stratégiu, tak určite čím skôr, tým lepšie. Odporúčam si všimnúť také pozorovanie, väčšina ľudí, keď sa im zvýši príjem, tak adekvátne zvýšia výdavky. Ja sa snažím tie výdavky zvyšovať o čosi menej a ten rozdiel ušetriť. Čím skôr začnete šetriť, tým lepšie. Takže môj kontrakt, ktorý som uzavrel sám so sebou, je, že v momente, ako mi prídu nejaké peniaze z tej teda mojej kvázi fiktívnej výplaty, ktorú si vyplácam sám sebe, tak prvé, čo spravím, je, že 20% z toho použijem na nákup zlata. Až potom riešim nájomné, hypotéku, čokoľvek iné. Proste 20% všetkého, čo zarobím, šetrím v zlate. Istým spôsobom je na šetrenie dobré aj striebro, čiže odporúčam. Na dlhy a bežnú operatívu odporúčam používať eurá, alebo teda české koruny. Samozrejme, keď si chcete niečo kúpiť v potravinách, tak z nejakého dôvodu tam až tak nechcú akceptovať alternatívne meny. To znamená, že je dobré mať aj nejaké eurá a fungovať s nimi. Ak ich chcete mať v banke, ja osobne odporúčam banky, ktoré majú dobrú reputáciu a majú tzv. 100% rezervy. Čo to znamená? 100% rezervy znamená, že keď banka dostane eurá, tak tie moje eurá nikomu nepožičiava, nič s nimi nerobí. Nevýhoda toho je samozrejme, že sa tie eurá neúročia. To znamená, že ich hodnota v čase klesá, keďže hodnota eura alebo českej koruny v čase klesá. Na druhej strane sa mi nemôže stať to, že banka skrachuje, lebo jej niekto prestal splácať dlhy a pôžičky teda. Nemôže sa mi to stať preto, lebo používam banku, ktorá nepožičiava nikomu peniaze a je to len transakčná banka, ktorá tie peniaze má u seba uložené. Takéto banky majú samozrejme výrazne vyššie poplatky. To znamená, že kľudne môžete aj za prevodný príkaz zaplatiť 10-15 eur. Tým pádom je dobré mať na také naozaj úplne bežné, že platím členské v paralelný polís a podobne aj normálnu bežnú banku, ktorá funguje na SEPA prevodoch zadarmo a podobne. Ale naozaj to šetrenie alebo také tie väčšie prostriedky odporúčam mať banke, ktorá má 100% rezervy. Na bežné používanie, hranie, zábavu, rebéliu a všetko ostatné mám veľmi rád Bitcoin. Majú to radi všetci, u ktorých ten Bitcoin používam a platím ním. Bitcoin sa snažím používať čo najviac, ako sa len dá. Takže samozrejme si ho aj nakupujem a šetrím ním. Základné pravidlo je nikdy nenakupovať štátny dlh, čiže štátne dlhopisy. Ak máte možnosť si zvoliť, že kam idú peniaze v štátnom dôchodkovom pilieri, teda na Slovensku je to tzv. Druhý pilier, tiež si tam vyberám investíciu do akcií, nie do štátnych dlhopisov. Je to teda pre mňa filozofická vec, aby som nepodporoval nejaké veci, s ktorými nesúhlasím. Ďalšia vec, ktorá veľmi výrazne pomáha pocitu vnútornej slobody, je mať čo najmenej dlhov. Ja osobne sa síce hypotéku mám,
ale snažím sa nezadlžovať sa iným spôsobom. To znamená, že neprečerpávam kreditnú kartu, nepoužívam povolené prečerpanie a podobne a snažím sa teda s peniazmi vychádzať tak, aby som si nemusel od nikoho požičiavať peniaze. Keď ste zadlžení, tak to veľmi výrazne zasahuje do vášho pocitu nezávislosti a tým pádom aj do pocitu slobody. Ešte spomeniem ten Bitcoin, keďže je to v paralelní poli nosná téma. Bitcoin je veľmi zaujímavý práve na to, že ako som hovoril na začiatku, že nás na škole nenaučili o tom, ako fungujú trhy, ako fungujú peniaze a podobne. A práve v bitcoinovej ekonomike všetky tieto veci vznikajú na novo. To znamená, že teraz už sa o tom, ako vznikol, ja neviem, akciový trh alebo komoditný trh, komoditná burza v Londýne alebo kdekoľvek, sa dozviete maximálne tak z nejakých historických dokumentov a z nejakých skript. Ale presne tieto veci sa práve teraz dejú v bitcoinovej ekonomike. Vznikajú akciové trhy, komoditné trhy, e-shopy, riešia sa podvody, riešia sa options, kontrakty do budúcnosti, kupovanie nakrátko a tak ďalej. Čiže práve teraz dokážete za radovo krátky čas si založiť anonymnú akciovú spoločnosť. Dokážete pochopiť, čo je to arbitráž, že ako fungujú špekulanti a či sú špekulácie zlé alebo dobré. Hint, špekulácie sú veľmi dobré. Článok o tom nájdete napríklad na webe mises.cz alebo menejštátu.sk. V Bitcoine veľmi dobre fungujú práve tie akciové spoločnosti a je to ako keby len iný spôsob crowdfundingu. To znamená, že ak používate alebo ste fanúšikmi Kickstarteru alebo Indiegogo alebo iných podobných portálov, ktoré vlastne umožňujú zbierať nejaký kapitál na to, aby ľudia mohli robiť projekty, ktoré chcú robiť a ktoré potrebujú nejaký finančný základ na to, aby mohli fungovať. Tak akciová spoločnosť je v zásade tento istý princíp, len o mnoho starší. Akurát momentálne v našom preregulovanom svete založiť akciovú spoločnosť tak, aby bola možno začínala z nejakého malého podnikateľského plánu a vyrástla, je oveľa zložitejšie, je tam množstvo všelijakých auditov, papierovačiek a tak ďalej. A ten vstup akciovej spoločnosti na verejne obchodovateľnú burzu je náročný. A naopak práve toto istým spôsobom docieluje crowdfunding práve napríklad v podobe Kickstarteru alebo Indiegogo. V Bitcoine sa tieto dva prístupy dajú spojiť a dokážete si veľmi jednoducho vytvoriť akciovú spoločnosť, kde s tým svojim investorom môžete umožniť rozhodovať o niektorých aspektoch fungovania tej firmy, môžete vyplácať dividendy alebo si môžete povedať, že tí, ktorí si kúpili akcie, dostanú ten produkt podobne ako na crowdfundingových portáloch. A ďalšia zaujímavá téma je mozog. Je to orgán, ktorým vnímame všetko okolo nás a rozmýšľame. To znamená, že ak sa nám niečo okolo nás nepáči, väčšinou veľmi jednoduchý spôsob, ako to vyriešiť, je pracovať s vlastným mozgom a zmeniť to vnímanie toho externého faktora. O tom nastavení je to podobné, ako som hovoril na začiatku z projektu Morálna reforma. Ja osobne sa snažím aspoň raz denne porušiť jedno sprosté pravidlo, ktoré by nemalo existovať. Ak nesúhlasíte s tým, ako funguje štátna alebo mestská hromadná doprava, že je to
v podstate niečo, čo je veľmi neefektívne financované na základe peňazí, ktoré boli získané pod hrozbou násilia, tak veľmi pekný spôsob, ako proti tomu istým spôsobom bojovať, je napríklad jazda na čierno. A samozrejme, keď vás chytia, tak musíte zaplatiť pokutu, ale je to taká zmena vnútorného nastavenia a zistíte, že vlastne najhoršie, čo sa vám môže stať, je, že naozaj zaplatíte tú pokutu, ktorá jednak nie je nejaká horibilná a budete OK s tým, že porušujete pravidlá, s ktorými nesúhlasíte. Ak napríklad nesúhlasíte s konceptom duševného vlastníctva, tak veľa ľudí siaha k sťahovaniu a k takzvanému piráteniu, aj keď ja to slovo naozaj veľmi nemám rád, takže sťahovanie torrentov a podobne, to je niečo, čo väčšina ľudí bežne robí a ani sa nad tým nejakým spôsobom nepozastavuje. Dúfam, že ste videli alebo uvidíte skvelú prednášku Ríša Ďuranu z Inesu, ktorý má veľmi dobrú prednášku na tému duševného vlastníctva, takže sa tu nebudem opakovať. Čiže cieľom tohto je nastaviť sa na to, že tie pravidlá, aj keď sa okolo nás nachádzajú a nejakým spôsobom na nás tlačia, väčšinou ich porušenie nás až tak veľa nestojí a dokážeme sa tým pádom vnútorne nastaviť na to, že tie pravidlá nemusíme nutne dodržiavať, ak nechceme. Pre mozog je a pre nejaké cvičenie mozgu práve s ohľadom na slobodu je pre mňa veľmi dôležité ten mozog naozaj zapínať a rozhodovať sa. Mozog veľmi rád funguje v móde autopilot, to znamená, že nejaké heuristické metódy, robíme veci štandardnými spôsobmi a nad veľmi málo vecami rozmýšľame a aktívne sa rozhodujeme. Osobne si myslím, že ak si neodnesíte z tejto prednášky nič iné, len to, aby ste veľmi aktívne a vedome robili rozhodnutia a naozaj sa snažili ten mozog používať, tak to by bolo úplne úžasné. A z pohľadu človeka, ktorý sa toto snaží praktizovať, vám poviem, že je to obrovská zmena v živote. Ono samozrejme ten mozog používame aj pri tom autopilote, ale nie je to vedomé rozhodovanie sa, nie je to vedomé premýšľanie nad vecami a nad možnosťami, ktoré máme. A práve to aktívne zapojenie mozgu je niečo, čo zvýši kvalitu života, dodávam viac slobody, uvedomíte si tie možnosti, uvedomíte si, že sa môžete rozhodovať, že si je z čoho vyberať a budete sa vnútorne cítiť výrazne lepšie. Málo ľudí si uvedomuje, že to najcennejšie, čo máme, je čas. Mnohí by povedali, že zdravie, a zdravie je tiež samozrejme veľmi dôležité. Ja teda vnímam ten čas ako čas alebo úsek života, čas v živote, ktorý môžem plnohodnotne, kvalitne žiť, čiže to zdravie je tam istým spôsobom zakomponované. Samozrejme pre vás môže byť najcennejšie niečo úplne iné, ale veľa ľudí nevníma čas ako cennú a podstatnú komoditu, ak by som to tak mohol nazvať. Ak máte peniaze a prídete o ne, alebo ich zle investujete alebo chvíľu nemáte peniaze a zrazu ich zarobíte, to je niečo, čo sa vám vie vrátiť. Peniaze sú istým spôsobom spätne doplniteľné. Ak prejde čas, ktorý preflákate alebo ho nevyužijete tak, ako naozaj chcete, tak ten čas vám už nikto nevráti. Súvisí to s tým predchádzajúcim bodom, to znamená čo najaktívnejšie sa rozhodovať, ale uvedomte si, že veľa ľudí vie, aké má sny, čo chce v živote dosiahnuť, kam sa chce dostať,
ale aj napriek tomu trávia väčšinu času a väčšinu večerov pred televízorom, pozeraním správ alebo robením nejakých iných vecí, ktoré ich k tomu cieľu nejakým spôsobom neposúvajú. A to je presne ten autopilot a presne zlé využívanie času. Ďalšie také hinty sú sústredenie sa, to znamená, že samozrejme človek sa nedokáže 100% času úplne aktívne sústrediť, ale veľmi výrazne pomáha aj na rozhodovanie, nejaké vedomé žitie a šetrenie času, ak sa intenzívne sústredíte na to, čo práve robíte. To znamená, veľmi dobrá finta je vypnúť mailový klient a všelijaké četovacie programy, a keď pracujete za počítačom, tak sa venujte tomu, čo robíte a raz za čas je teda dobré si tie maily skontrolovať, odpísať na ne a potom sa zase venovať jednej veci. Čo sa týka mozgu, veľmi dobré pravidlo je nikdy neklamať sám seba. To znamená, že keď spoznáte nejaké svoje limity alebo ste niečo spravili zle a podobne, je dobré využiť sebareflexiu a teda priznať si chybu a podobne a teda neklamať sa. Veľmi pekná časť toho môjho hľadania slobody je aktívne budovanie charakterových vlastností. Zase veľa ľudí si myslí, že niekto sa narodil ako neurotík, alebo niekto je neporiadny, niekto je lenivý a tak ďalej a to je teda nejaká vbudovaná charakterová vlastnosť, ktorou nedokážeme nič robiť. To je ako veľmi pekná ľudová múdrosť, akurát, že nie je pravdivá. Náš mozog má úžasnú vlastnosť, ktorá sa volá neuroplasticita a vďaka nej dokážeme zmeniť takmer všetko, vrátane teda nášho charakteru. Keď si povieme, že chceme byť nejaký, chceme mať nejaké dobré vlastnosti, tak sa k ním vieme dostať. Toto veľmi dobre praktizoval Ben Franklin, čo je prvý americký milionár, ktorý sa teda vlastnou prácou dostal, vlastným podnikaním dostal k peniazom a okrem toho, že bol teda veľmi dobrý podnikateľ, tak veľmi aktívne budoval svoj charakter a fungovalo to tak, že si vybral charakterové vlastnosti, ktoré chcel mať, ktoré chcel v sebe vybudovať a pravidelne sa na každú tú vlastnosť sústredil. To znamená, že všetko vnímal optikou tej vlastnosti. Ja som toto cvičenie robil tiež a teda stále ho robím. Mám každý týždeň jednu vlastnosť a všetko vnímam optikou tej vlastnosti. Čiže napríklad, keď si uvedomujem, že teraz budujem odvahu, tak sa to týka všetkých drobností, ktoré v daný deň alebo teda počas toho týždňa robím. To znamená, že keď sa ideme ráno s kolegami kúpať na jazero na bicykli a teda uvedomím si, že mám byť odvážny, tak som prvý vo vode bez ohľadu na to, aká je teplá alebo studená a nevymýšľam a idem rovno tam. Keď sa venujem zodpovednosti sám za seba, tak sa snažím intenzívne venovať tomu, aby za mnou niečo ostávalo a aby som bol sám zodpovedný za to, čo sa deje v mojom živote. Samozrejme, keď budete praktizovať každú z týchto vlastností v nejakom čase, napríklad raz týždenne, neznamená to, že keď ten týždeň skončí, tak tá vlastnosť odíde. Ide o to, aby ste sa v daný čas na tú konkrétnu vec sústredili, ale neznamená to, že všetky tie vlastnosti, na ktoré sa aktuálne nesústredíte, zmiznú. Čiže oni sa postupne budú nejakým spôsobom vytvárať a budú sa na vás lepiť. Čiže charakter a takmer čokoľvek iné na sebe dokážeme zmeniť.
Týka sa to aj emócií. Ak sme často smutní, tak sa prácou a pochopením tých vnútorných stavov vedomia dokážeme veľmi jednoducho dostať k tomu, že ich tieto vnútorné stavy pochopíme, a keď ich pochopíme, tak ich dokážeme lepšie spracovávať. Keď si uvedomíme, ktoré činnosti alebo aktivity nám práve vyvolávajú tie pozitívne stavy, k ktorým sa chceme dostať, tak stačí teda ich robiť viac a tým pádom budeme častejšie veselí, šťastní a podobne, sústredení alebo zamilovaní alebo čokoľvek. K tej zodpovednosti sám za seba ja osobne sa riadím pravidlom, že ak ma niečo serie, tak to buď vyriešim, alebo to neriešim. Je to možno aj jeden z dôvodov, prečo alebo ako ja vnímam rozdiel medzi paralelným polis a inými podobnými aktivitami. V paralelným polis a v Inštitúte kryptoanarchie tiež vnímame že niektoré veci nie sú tak, ako by mali byť. A vnímame to, že nám vlády alebo rôzne nejaké súčasné nastavenie spoločnosti obmedzuje slobodu, ale nevidíme úplne priamu cestu k zlepšeniu tým, že by sme protestovali v uliciach, čo je koniec koncov istým spôsobom aj to, čo hovoril autor termínu paralelný polis Václav Benda. Čiže snažíme sa problémy riešiť a nie len teda nadávať na to, aký je svet zlý a skazený. Takže to je k zodpovednosti sám za seba. Keďže teda nesúhlasím s tým, ako je financovaný a organizovaný štát, tak sa snažím používať súkromné alternatívy. Výhoda pre mňa je, že sú väčšinou lepšie. Napríklad pri spravodlivosti je to používanie arbitrážnych súdov namiesto skorumpovaných štátnych súdov. V Čechách sa to, myslím, volá rozhodčí súd. Skúsenosti zo Slovenska je, že okrem toho, že sú teda výrazne spravodlivejšie, tak sú aj lacnejšie a rýchlejšie. Takže vždy, keď podpisujem zmluvu, tak sa snažím použiť rozhodcovskú doložku tak, aby som mal menej stresu s korupciou, pomalými a nekvalitnými službami v spravodlivosti. Veľmi podobné veci sa dajú robiť aj v cestovaní, to znamená používať súkromné železnice, autobusy, letecká doprava. Takmer vždy, keď je súkromná alternatíva, tak je lacnejšia a lepšia, aj napriek tomu, že často nie sú dotované. Často bohužiaľ štát dotuje dopravu do takej miery, že súkromné alternatívy sa neoplatia. Napríklad do veľkej miery je to vec železníc. Veľmi rád používam Airbnb alebo Couchsurfing na ubytovanie. Airbnb umožňuje ľuďom prenajímať buď izby alebo celé byty až domy. Dokonca niekto na Airbnb prenajíma aj celý zámok. Je to dobré preto, lebo je to priamy vzťah medzi tými, ktorí poskytujú ubytovanie a majú teda nejakú prebytočnú ubytovaciu kapacitu a medzi tými, ktorí to hľadajú. Je to zároveň veľmi príjemný spôsob, ako cestovať trochu inak a ako spoznávať nových ľudí. Alternatíva k štátnym licencovaným taxíkom je Uber alebo Lyft. Na Slovensku funguje Hopin Taxi, ten bohužiaľ zatiaľ nevie fungovať mimo štátneho nejakého licencovaného taxi monopolu, by som to nazval, alebo teda nejakých štátnych privilégií, kto môže robiť taxikára.
Keďže som hovoril, že je pre mňa dôležité zdravie a čas, tak som si nedávno položil otázku, že či je kvalitné jedlo naozaj až o toľko drahšie. Odpoveď je, že nie je veľmi drahšie, aspoň teda v porovnaní s inými výdavkami, ktoré mám, tak kúpa kvalitného jedla, ktoré je vyrobené pre mňa zdravým spôsobom, nie je natoľko drahšie. To znamená, že mne sa naozaj oplatí investovať do dobrého a kvalitného jedla. Je taká interakcia alebo teda to kupovanie od farmárov alebo takých farmárskych obchodov, farmárskych trhov je oveľa príjemnejšia ako kúpa z fabriky, kde naozaj neviete, ako to jedlo vzniklo. A má to obrovský vplyv na kvalitu života. Tým pádom zdravie a teda ten získaný čas, ktorým tým získate, vám zároveň aj zvyšuje slobodu. Ak nemáte na Facebooku pridaného alebo nesledujete Romana Týca, ktorý je veľmi známy záhradkár, tak odporúčam. Jeden z jeho statusov, ktorý sa mi veľmi páčil, bol, že ono to rastie samo. A ja osobne napríklad experimentujem s akvapóniou, čo je nejaké súžitie suchozemských rastlín a vodných živočíchov. Takže to je tiež veľmi pekná cesta. Odporúčam sa pozrieť na to, že či nie je niekedy dobré si vypestovať aspoň nejaké bylinky na balkóne. Hovoril som o investovaní do seba. Myslím si, že investovanie do vlastného zdravia, vzdelania je najlepšia investícia, ako môžete spraviť. A možno ešte lepšia investícia je do vlastných detí, ale toto som zatiaľ neskúšal. Čo sa týka tej investície do vzdelania, veľa ľudí nepovažuje cestovanie za vzdelanie, ale ja si myslím, že ak chcete získať prehľad a trochu aj nadhľad nad tým, ako funguje svet, tak takéto vzdelanie získate najlepšie pomocou cestovania. Veľa času ušetríte, keď nebudete sledovať mainstreamové médiá. Väčšinou podávajú totálne skreslený obraz reality a mozog je väčšinou alebo naše mozgy sú nastavené na novinky. Je to evolučne dané, ale väčšina z týchto noviniek, ktoré sa prezentujú v týchto médiách, nie je pre náš život relevantná alebo využiteľná. Čiže to, že v Košiciach niekto prepadol banku, je síce fajn téma na 5 minút v správach, ale pre môj život v Bratislave má absolútne nulovú relevanciu a nulovú využiteľnosť. A také matematické zdôvodnenie je článok Nassima Nicolasa Taleba Avoid News. Takže ak chcete aj nejaký taký lepší dôkaz, tak odporúčam minimálne článok Avoid News, ale určite aj knihu Antifragile od Taleba. A ak by ste chceli vypnúť televízor s nejakou škaredou tvárou politika a podobne, tak zariadenie TV Bigon, ktoré vypne akýkoľvek televízor, je určite dobrý prírastok do vašej tašky alebo kabelky. Hackovanie domácich spotrebičov na obídenie nezmyselných regulácií. Možno poviem len taký zaujímavý príklad, ktorý sme začali robiť v Progress bare, a to je pridávanie trisódium fosfátu do prania. Je to v prírode neškodný fosfát, ktorý bol zakázaný v Európskej únii, myslím v roku 2009, nie som si úplne istý. A v niektorých krajinách bol zakázaný už skôr a spôsoboval to, že sa prací prášok dobre oddelil od prádla. Odkedy sa toto nemôže používať, tak prádlo nie je až také čisté a voňavé, ako bolo kedysi. Len pre zaujímavosť, že v USA je TSP zakázané už od 70. rokov. A táto látka nie je zakázaná
môžete si ju kúpiť, je len zakázané ju pridávať do pracích práškov, to znamená, že si to môžete pridať sami. TSP je odburateľné v čističke odpadových vôd, takže naozaj nezabijete prírodu, nemusíte sa ničoho takého báť. Stačí pridať 2 polievkové lyžice do prania a 1 polievkovú lyžicu do umývačky riadu a spoznáte rozdiel veľmi rýchlo. Takže to je napríklad taký drobný chemický hack. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, že sa snažím nepoužívať štátnu moc voči nikomu, ak to nie je úplne nevyhnutné. To znamená na ochranu nejakého duševného vlastníctva, vymáhanie patentov a používanie súdov a polície. Ak je to možné, tak sa snažím s ľuďmi dohodnúť. Ak to nie je možné, tak sa snažím nejakým spôsobom z tej situácie vykorčulovať bez toho, aby som na niekoho musel volať policajtov. A v poslednej dobe sa veľmi rád zaoberám a čítam si o príbytkoch a domčekoch, ktoré nepotrebujú stavebné povolenia. Sú to všetky objekty, ktoré nie sú pevne spojené so zemou, alebo teda závisí teda od krajiny, ale väčšinou objekty, ktoré nie sú pevne spojené so zemou, to znamená nejaké prívesy a podobne. A v nich je možné vybudovať si veľmi zaujímavý a veľmi komfortný príbytok. Ak dáte hľadať na internete tiny houses, tak nájdete niekoľko dokonca návodov na všetko, vrátane elektroinštalácie, vodoinštalácie a podobne. Môžete bývať v lese a keď sa vám nebude páčiť, tak sa presťahujete niekam inam. Čiže je to taký vlastný nezávislý spôsob bývania. Čo sa týka internetu, tak sa najviac dozviete na CryptoParty. Určite na hackerskom kongrese vám ľudia dokážu pomôcť s inštaláciou týchto nástrojov. Určite používajte šifrované e-maily, šifrujte všetky privátne správy a telefonáty. Ja sa snažím telefonovať šifrovanie naozaj úplne s každým. Je to otázka inštalácie TextSecure a Redphoneu na Android telefóny, aj pre iPhone je alternatívne riešenie a tým pádom to je tiež nejaké jednak vyjadrenie nesúhlasu s celoplošným odpočúvaním a zároveň aj praktický spôsob, ako ho obísť. Odporúčam nainštalovať si plugin HTTPS Everywhere, ktorý vynúcuje šifrované pripojenia na weby, ktoré má v databáze. Čiže plugin do Chromu HTTPS Everywhere úplne každý bez rozdielu by mal mať nainštalovaný. Na vyhľadávanie používam Disconnect Me a niektorí ľudia používajú DuckDuckGo, ale Disconnect Me používa bežný Google vyhľadávač, akurát anonymizuje pripojenie. Ďalším nástrojom, ktorý pomáha práve anonymite, je Tor. Tiež vám určite niekto ukáže, ako sa to inštaluje. Veľmi dobré rozšírenie Ghostery, ktoré zakazuje alebo vypína všelijaké špehovacie časti webových stránok. Odporúčam, ak môžete, tak používajte Android, je takmer vo všetkom lepší ako iPhone. Len zrekapitulujem, že sloboda je rovnako vecou vyhýbania sa tlaku spoločnosti, čiže nejakým nezmyselným pravidlám a podobne, ako vnútorného nastavenia mysle. Čiže nejaké ďalšie cesty, ktoré môžete skúsiť, je minimalizmus. Čím menej vecí máte, tým rýchlejšie dokážete cestovať a tým menej vecí vás na tomto svete brzdí. Hovoril som o cestovaní, odporúčam preskúmať meditáciu, ktorá výrazne pomáha na sústredenie. Nie je to žiadna náboženská záležitosť, je to čisto trénovanie mozgu. Je dobré mať čo najmenej závislosti, a to jednak
psychických, aj fyzických. To znamená, že odporúčam napríklad sa vzdať návyku na cigarety, ak taký máte, tým pádom aj ušetríte pomerne dosť peňazí. Takže to je z mojej strany všetko. Budem veľmi rád, keď mi napíšete nejaké svoje tipy alebo otázky e-mailom na juraj@bednar.sk a verím, že aplikujete buď tieto alebo akékoľvek iné rady na to, aby ste žili slobodnejší, šťastnejší a spokojnejší život aj napriek tomu, že to nie je také úplne jednoduché v súčasnej spoločnosti. Prajem vám ešte pekný zvyšok kongresu a dúfam, že sa mi podarí pripojiť sa teraz a odpoviem vám na nejaké základné otázky. Majte sa pekne.